ďalšie aktuálne témy, ktoré vysíš teda. A samotný fakt, že na prvé miesto aj všetci ústavní činiteľia, tak ako aj ja, zaraďujeme tému bezpečnosti, svedčí o tom, že vývoj ide zlým smerom. Že namiesto toho, aby sme pozerali naozaj strategicky do budúcna, aby sa venovali európskym témam, tak ako sme to robili po minulé roky, tak sme v situácii, kde opäť pociťujeme medzinárodný vzťah chlad, ktorý až veľmi nebezpečne pripomína atmosféru studenej vody. Až sa trošku obávam, aby sme nezabudli na odkaz dvoch vážnych svetových vojen 20. storočia, ktoré nám uložili, aby sme usilovali o mier, o budovanie priateľských vzťahov medzi štátmi a o zjednocovanie našej kontinentu. Vieme, prečo tomu tak nie je, vieme, prečo riešime tie krízy a tie konflikty, ktoré dnes máme. Poďme sa pozrieť na to, kde sme a čo si vieme urobiť. Naša bezpečnosť je ohrozovaná z dvoch strán. Východ pochopiteľne, mám na mysli krízu na Ukrajine, teda konflikt v súčasti Ukrajiny a Ruska. Zaznelo tu viac než raz dnes, že nás táto kríza zaskočila, že sme neboli na ňu pripravení. Výsledkom toho, že sme považovali pravidlá medzinárodných vzťahov a rešpekt voči medzinárodnému právu na európskom kontinente za samozrejme, a skutočnosť, že došlo k jeho porušeniu, nás naozaj dostatočne všetkých šokovala. Faktom je, že sme sa dostali vo vzťahu s Ruskou federáciou na úplne inú trajektóriu, ktorá nie je dobrá ani pre nás, ani pre Ruskú federáciu. A samozrejme, čo si ďalej robiť je výzvou nielen pre nás na Slovensku, ale aj pre Európsku úniu, pre Severoatlantickú alianciu, pre OBSE, pre OSN, pre všetkých globálnych partnerov. Pokiaľ ide o pozície Slovenska vo vzťahu k Ukrajine, môžem povedať, že žiadna iná téma na roku 2014 nezabrala ani približne toľko pozornosti, energie, času ani peňazí ako práve Ukrajina. Viete, že ja som bol od vypočtenia na Ukrajine 8-krát a nechodil som s fotoaparátom, ale s konkrétnymi politikami, čo mali takto pomocou a obrazne, alebo aj doslova s peniazmi. Naše aktivity sme nasmerovali do 4 hlavných oblastí. Prvá rovina je politická, to je to, že presadzujeme politické riešenie, neveríme, že môže existovať iné. Jediný základ pre politické riešenie sú minské dohody, preto musíme robiť všetko preto, aby boli dodržiavané. Musíme vyzývať partnerov k tomu, aby minské dodržiavané bolo. Nesmieme tolerovať porušenie alebo pochopenie minských dohod, lebo v tej chvíli sme dostali bosy. V strategickej a pre Ukrajinu existenčnej rovine sme samozrejme Ukrajine pomohli významne tým, že sme zabezpečili reverzné dodávky plynu. Včera vlády o tom hovoril dosť. Ja len poviem, zopakujem, že Ukrajina vďaka dodávkam do Slovenska pokrýva 1/3 svojej celej spotreby. Slovensko dodáva Ukrajine viac plynu než Poľsko. Poľsko a Maďarsko dohromady nedodávajú ani polovicu tých objemov, ktoré dodáva Slovensko. Keby nebol plyn zo Slovenska, Ukrajina bola v úplne inej situácii vo vzťahu k rokovaniu s Gazpromom o svojej energetickej nezávislosti a vôbec jej postavenie na medzinárodnej scéne bolo úplne iné než iné. A nie som to ja, lebo to premiér Jaceňuk, ktorý povedal, že vďaka dodávkam plynu zo západu, a teda predovšetkým cez Slovensku republiku, Ukrajina ušetrila v minulom roku miliardu dolárov a každý mesiac ušetrí 100 miliónov dolárov. Čiže nehovoríme tu o výškoľko, ale hovoríme o vážnej pomoci. Tretia rovina je rovina rozvojovej pomoci. Tu sme sa aktivizovali v dvoch liniách. Poprvé humanitárna pomoc, ktorú sme v roku 2014 poskytli v celkovom objeme 870 000 eur. Keď budem hovoriť takto o rok, tak poviem, že sme viac než dvojnásobili ten objem v roku 2015 a to ešte v apríl. A po druhé, to, čo považujeme za našu pridanú hodnotu, odovzdávanie našich skúseností v oblasti politickej a ekonomickej tranzície. Veľmi sa teším aj z toho, že Vyšehradská štvorka ukázala svoju efektivitu vo vzťahu Ukrajine. Dvakrát sme našli Ukrajinu ako minister zahraničí V4 a dohodli sme sa na dielbe práce, takisto to predseda vlády spomínal. Zobrali sme si jednotlivé sektory od kuratelu. Slovensko sa prihlásilo k téme energetiky a k téme reformy bezpečnostného sektora. A nielen, že sme sa tam prihlásili, ale tie jednotlivé aktivity už prebiehajú. Tento mesiac naši štátni tajomníci v Černihove
pripomenuli aj to, že sme prijali politický záväzok zvýšiť počet štipendií pre ukrajinských študentov na slovenských vysokých školách z 30 na 100. A to hovorím o vládnych štipendiách. No a po štvrté, solidaritu voči Ukrajine sme prejavili aj ako člen Európskej únie, tým, že sme prispeli k jednotnej pozícii Európskej únie voči Ruskej federácii a táto jednotná pozícia, podľa môjho presvedčenia, prispieva k hľadaniu politického riešenia. Toto považujem za jednotu Európskej únie. To, že vždy, keď sme sa stretli v Bruseli, či na úrovni ministra zahraničných vecí, alebo predsedov vlád, tak sme našli dohodu v forme záväzných dokumentov Európskej únie. Keď sa nieraz nestalo, že by sme vyšli von a boli nuteni konštatovať, že nezhody medzi nami nám nedovolí sa dohodnúť. Pretože oficiálne moto Európskej únie je United in Diversity. Presne takto sa Európska únia správa a správa sa aj po sebe v Ukrajine. Preto nesúhlasím s tými, ktorí hovoria, že Európska únia nie je jednotná. Chcem povedať aj to, že náš postoj voči Ukrajine je hodnotovo jasný a ešte raz zopakujem, že nevidíme našu pridanú hodnotu v tom, aby sme sa prekrikovali, búchali do prs alebo robili lacné gestá, ale našu úlohu vidíme v tom, že hľadáme riešenie, politické riešenie a prispievame k nachádzaniu takéhoto riešenia. Pokiaľ ide o Ukrajinu, dovolte mi pár osobných zamyslení v takom širšom kontexte. Trochu mi vadí, že riešime to, čo je tu a teraz. A ako som povedal, tak trochu sa predbiehame v silných vyhláseniach a málo pozeráme, aspoň podľa môjho presvedčenia, málo pozeráme pod povrch. To znamená, neriešime príčiny. Nehovoríme o tom, prečo sme sa dostali tam, kam sme sa dostali. A či náhodou nenesieme aj my našu mieru zodpovednosti na túto situáciu. Vždy je ľahké ukázať prosto na druhú stranu, ale je úprimnejšie začať tým, že sa pozrieme do zrkadla. Keď sa pozrieme do zrkadla, tak vidíme aj to, že bolo obdobie, keď Ukrajina bola pripravená podpísať asociačnú dohodu a my sme ju odmietali podpísať, lebo Tymošenková bola vo vezení. Kto si dnes spomenie na Juliu Tymošenkovú? A podpísali sme asociačnú dohodu, keď krajina krvácala od občianskeho. Trošku by sme mali byť aj my menej namyslení na stane Európskej únie a byť citlivejší k tomu, čo sa deje na stane našich partnerov. Rovnako tak, sme mali hľadať východisko v širšom kontexte. Hovoríme o Minsku, logicky, ale pozeráme sa, čo bude za Minskom. Rusko nezmizne, Ukrajina nezmizne. Mapa sa nezmení. Osobitne pre nás na Slovensku je to zásadné. Aké Rusko tu bude, aká Ukrajina tu bude, aká Európska únia tu bude, ako budeme spolu existovať. 25 rokov sme žili v niečom, o čom sme hovorili, že nazývali sme to post-Cold War. Systém post-studenej vody. Dneska sme vo fáze, ktorá sa dá označiť ako post-post-covor. Ale vieme, čo skončilo, ale nevieme, čo začína. A nemám pocit, že robíme dosť preto, aby sme to formulovali. Čiže poďme miesto toho, aby sme stále špekulovali, čo je v Putinovej hlave, začneme špekulovať o tom, ako bude vyzerať táto krajina a tento kontinent. Lebo sa nás to všetkých týka. Druhá vec, a tu mám ako veľmi silný názor. Chceme úspešnú Ukrajinu, aspoň o tom všetci hovoríme, ale nerobíme preto dosť. Namiesto toho, ako som povedal, kričíme silnými slovami a obviňujeme sa, že kto sa nechce zapojiť do tých pretekov silnými hlasmi. Úspechom Ukrajiny je stabilita, európske štandardy, ekonomická prosperita. To je to, kvôli čomu ukrajinskí občania vyšli na Majdan. Ja mám pocit, že my všetci hovoríme o Ukrajine, ale málo hovoríme s Ukrajinou a málo pomáhame Ukrajine, aby naplnila tú víziu, na ktorú ukrajinskí občania položili svoje deti. A poviem aj to, že mi v tomto celom procese chýba viditeľne vlajka Európskej únie. Ukrajina má pred sebou dve obrovské výzvy. Tá prvá sa volá mier, tá druhá sa volá reforma. Keď si vezmeme mier, v absencii Európskej únie tú úlohu na seba vzali Nemecko, Francúzsko, my sme za to vďační. A podporujeme a budeme podporovať Minský proces. Len mi trochu chýba verifikácia plnenia Minského procesu z politickej úrovni. Máme misiu OBSE, ale tu sú experti.
A každý deň počúvame dve verzie toho, čo sa na Ukrajine deje. A v zásade záleží na našich sympatiách a antipatiách, predsudkoch a komplexoch, ktorú verziu si vyberie. Považujem za veľmi dôležité, aby sme mali politickú úroveň, ktorá bude monitorovať plnenie Minska. Len tak sa vieme pohnúť dobre. A druhý bod, ktorý je ešte dôležitejší, to je práve bod o reformách. My na Slovensku vieme, aké sú bolestivé reformy a vieme aj to, že asi by sme neboli takou úspešnou krajinou, ako sme, keby nad nami nestala Európska únia. Keby nekontrolovala každý náš krok, keby nám nehovorila, čo máme robiť, keby nám nevracala zákony, pokiaľ nesplňajú európske štandardy. Tu istú úlohu dnes Európska únia hrá na západnú Balkán. A má dokonale zrengenovaný vývoj v každej jednej krajine. A nejakým spôsobom nechce túto úlohu hrať na Ukrajine. Máme toľko iniciatív individuálnych, regionálnych, mimovládnych. Až sa bojím, že keď je priveľa kuchárov v jednej kuchyni, tak aj polievku pripečú. Minister hospodárstva Ukrajiny povedal na stretnutí s veľvyslancami EU, že ukrajinská vláda má v súčasnosti 142 zahraničných. Číslo, ktoré netreba ďalej rozvíjať. Ja cítim veľmi silnú potrebu, aby sme mali insight, aby Európska únia do toho procesu vstúpila, pretože je v tom dobrá, má v tom prax a aby pomohla ukrajinským predstaviteľom, aby úspešne s reformami napredovali. Pretože otázky ako oligarchizácia alebo celý rad bolestivých opatrení, ktoré budú znášať na svojich krtoch ukrajinských občania, sa dajú ťažko urobiť bez silnej pomoci a podpory zvonku. Na ukrajinskej strane ja neviem, kto je minister reforma, alebo madame reforma. Keď sa pýtam, kto zodpovedá za reformy, tak dostajem odpoveď prezident a predseda vlády. Prezident a predseda vlády bojujú prežitie tejto krajiny a riešia milión problémov denne. Bolo počítané s tým, že bude vytvorený post predsedu vlády pre reformu, nebol vytvorený alebo nebol obsadený. A rovnako tak nemáme osobu minister Ukrajiny na strane Európskej únie, alebo teda myslím. Hovoril som o tom s vysokou predstaviteľkou, písal som jej list, hovorím o tom pri všetkých stretnutiach. Som rád, že si túto myšlenku osvojil aj pán prezident Kiska, ktorý tam takisto hovoril. Ale nič sa nedie. Spojili sme svoje nádeje a istým spôsobom svoju kredibilitu s úspechom Ukrajiny. Tak pre Boha niečo urobme, preto aby Ukrajina bola úspešná. A to niečo neznamená neustále len kritizovať Rusko, zaslúžiť neopravdu. Ale ešte raz, sústredme sa viacej na Ukrajinu. Čiže toto ešte k téme Ukrajiny. Pár slov na ďalšiu hrozbu bezpečnosti, ktorá prichádza z juhu. Začalo to arabskou jarou, na ktorú sme reagovali naivne, ako keby sme automaticky predpokladali, že arabské krajiny chcú vstúpiť do Európskej únie a začnú okamžite implementovať európske štandardy. To sa nestalo, naopak. Odstránením mnohých autoritatívnych režimov vznikol vákuum, ktoré vyplnili extrémistické živly. A začali sa nám robiť vážne konflikty, ako huby po daždi. Sýria, Líbia, Jemen, fenomén Islamského štátu, ktoré, a celý tento negatívny vývoj, ktorý ešte stále je silnejší, než naša schopnosť na reagovať, má aj dva veľmi konkrétne prejavy, ktoré sa nás bezpečne dotýkajú, terorizmu a migrácie. Na adresu terorizmu chcem naozaj povedať to, že sa s tým nedá bojovať tým, že budeme na individuálnej báze prijímať opatrenia na posilnenie vlastnej národnej bezpečnosti, napríklad tým, že budeme obmedzovať migráciu alebo zatvárať hranice. Naozaj musíme adresovať koreň. Musíme sa sústrediť na sociálnu inklúziu a na vzdelávanie migrantov v našich krajinách.
musíme si uvedomiť, že boj proti terorizmu je naozaj multidimenzionálna výzva a preto aj vyžaduje multidimenzionálnu odpoveď. A nie je to žiaľ rýchle, ľahké, vlastné administratívne opatrenie. Na to isté sa týka migrácie. Chcem vyjadriť silnú solidaritu s členskými krajinami Európskej únie, ktoré sú najviac vystavené tomuto fenoménu, ktorý má tendenciu sa stupňovať, to znamená predovšetkým krajine na južnom krídle Európskej únie. A rovnako aj tu sa musíme venovať tejto problematike nie vo chvíli, keď migranti sa dotknú nášho pobrežia, nášho územia, a dokonca ani nie vtedy, keď opúšťajú územie krajina na sever Afriky, najmä Líbiu, ale ísť ďalej do krajinných pôvod a pozrieť sa na tie príčiny, ktoré ich vedú k tomu, že riskujú svoje životy a mnohí z nich strácajú svoje životy. Politická bezpečnosť a nestabilita týchto krajín, samozrejme vysoká nezamestnanosť a malá nádej na zlepšenie ich existencie a vôbec perspektív života, samozrejme veľmi silné dôvody, pre ktoré títo ľudia podnikajú takto zúfalé kroky. A zase, riešenie migrácie znamená, že musíme jasne oddeliť regulárnu migráciu od nelegálnej migrácie. V každom prípade obidve tieto bezpečnostné výzvy aj na východe, aj na juhu sa nás veľmi týkajú, pretože z východu k nám dochádzajú hrozby najmä ekonomické, aj keď nechcem vidieť ten boj, to znamená dopad sankcií voči Rusku a hry na šachové partie ohľadom dodávok plynu. No a z juhu samozrejme to, čo som spomenul, fenomény terorizmus a migrácie. V tejto súvislosti je dôležité pripomenúť si záväzky, ktoré sme na seba vzali na samite Severoatlantickej aliancie v Gorse. Pán prezident o tom hovoril, čiže nemusím sa obširne o tom zmieňovať. Ešte raz pripomeniem. 1,6% HDP na obranu do roku 2020. 20% obranných výdavkov na modernizáciu. A rovnako tak sme prijali rozhodnutie o prítomnosti styčného tímu Severoatlantickej aliancie u nás, ktorom budú zastúpení najmä plánovači a expertné logistiky. A v tomto kontexte chcem zmieniť aj prípravu bezpečnostnej stratégie Slovenskej republiky, lebo tu a tam sa o nej hovorí. Samozrejme si veľmi dobre uvedomujeme, že naše bezpečnostné prostredie sa zmenilo a budeme na to reagovať aj adekvátne, to znamená prípravu novej bezpečnostnej stratégie. Bolo by asi nezodpovedné robiť to 2-3 mesiace predtým, než takovú stratégiu pripraví Európska únia, ktorá na nej pracuje. To znamená, my sme rozbehli prvé kroky a veľmi pozorne a aktívne sa zapájame do prípravy stratégie Európskej únie a máme naplánované naše kroky tak, aby naša stratégia bola prijatá bez toho prijatia európskej stratégie, aby pochopiteľne aj nám prezvala. Čiže tí, čo mal tendenciu robiť paniku, že vidíme a nevidíme, že sa nám bezpečnostné prostredie, tak ich chcem ubezpečiť, že tomu tak ani náhodou. Toto je k tomu prvému okruhu bezpečnostných výziev. Druhý okruh sa týka európskej agendy. Predseda vlády hovoril dosť o tom, že Slovensko je úspešným príbehom a že žiadna iná krajina z tých, ktoré vstupovali do Európskej únie spolu s nami, nezaznamenala tak vysoký ekonomický rast a také silné priblíženie sa k štandardom Európskej únie ako práve Slovensko. A zároveň si robím hanbu našou účasťou vo voľbách Európskeho parlamentu. A mali by sme iniciovať debatu o tom, alebo iniciovať celospoločenskú debatu o tom, ako sa vyhnúť opakovaniu tejto hanby v ďalších voľbách. Lebo možnosti sú, len asi sme to doposiaľ aj trochu pocetko. A to, o čom hovoril predseda vlády, znamená potreba komunikačnej stratégie smerom verejnosti, je nápad, ktorému sa budeme venovať, pretože berieme pozitíva za samozrejme a sústredíme sa na iné než pozitívne veci a tu teda zložiť. Európska únia čelí niekoľkým zásadným výzvam. Ja by som spomenul tri. Prvý je potreba naštartovať ekonomický rast, to znamená vytvoriť nové pracovné miesta, a riešte otázku nezamestnanosti a predovšetkých nezamestnanosti mladých. Nebudem sa o tom zložívať teraz.
Druhá výzva je obhájiť politický model európsky. Pretože ako dôsledok krízy vidíme, že ako huby po daždi sa nám začali v členských krajinách Európskej únie rojiť hnutia, ktoré sú založené na populizme, xenofóbii, ktoré sľubujú ľahké, bezbolestné recepty. A ja zopakujem to, čo som už povedal nieraz, že z môjho pohľadu hlavný politický konflikt v Európskej únie nie je konflikt medzi ľavicou a pravicou, ale konflikt medzi štandardnými, to znamená zodpovednými politickými stranami a týmito nezodpovednými, novovytvorenými útvarmi, ktoré majú tendenciu poškodiť a zničiť európsky model, ktorý nás privedol k tomu, čím sa dnes píši, to znamená politickej stabilite, ekonomickej prosperite a najvyššie ochrany. No a treťou zásadnou výzvou je Grécko, o ktorom sa nebudem aj teraz rozširovať, pretože jednak je to dianie roku 2015 a je tak možno 2 týždne budeme vedieť viac než neviem. Máme tu pretrvávajúce východné partnerstvo. Po niekoľko týždňov nás čaká samý Brige, ktorý sa bude ako prvý konať v zmenenom bezpečnostnom prostredí v situácii, keď Ruská federácia otvorene deklarovala, že vníma politiku východného partnerstva ako nepriateľskú politiku. My na strane Európskej únie sa stále tvárim, že sme to prepočuli a nechceme o tom diskutovať, čo z toho vyplýva pre nás. V každom prípade my na Slovensku sme silnými podporovateľmi východného partnerstva. Vnímame ju ako politiku, ktorá je výhodná aj pre Európsku úniu, aj pre Európsku federáciu, pretože je jednoducho nemôže nebyť výhodou, keď máte vo svojom susedstve stabilného a predvídateľného partnera. A o to nám. V tejto chvíli prebiehajú práce nad textom záverečného dokumentu z Rigy. Pre nás následko dôležité, aby sme sa posunuli aspoň o čosi dopredu v porovnaní s výstupom z ostatného samitu. Pretože ak chceme od našich partnerov, aby sa reformovali, musíme byť schopní niečo urobiť. Ja rozumiem, že to nie je perspektíva členstva, ale asociačná dohoda DCFTA, to je to, čo tu môžeme. No a potom naša trvalka, Západný Balkán. Naďalej vnímame rozširovanie ako jedno z najúspešnejších politík Európskej únie. Osobne mám pocit, že na našej strane, na strane EÚ, nastalo nejaké sebauspokojenie, presvedčenie, že celý región je už bezpečí, jasne nasmerovaný do európskeho prístavu. Dôsledkom čoho je, že mu je venovaná menšia pozornosť, než doposiaľ. Viete, že som prakticky každý deň v kontakte s regiónom, a vnímam tam viaceré znepokojivé tendencie, na ktoré zatiaľ nie sme schopni reagovať. A hovorím o tom preto, lebo by som nerád sa dočkal v situácii, že budeme reagovať zase až keď na vybuchne kríza. Ja by som krajiny Západného Balkánu rozdelil na dve skupiny. Tá prvá sú tie, ktoré sa vyvíjajú uspokojivo. Chcem by som zaradil v prvom rade Čiernohoru, Srbsko a Albánsko. A tie druhé skupiny sú krajiny, ktorých vývoj vyvoláva pochybnosti až obavy. A sem patrí Macedónsko, Bosna, Hercegovina a Kosovo. Možno vám povedať aj to, že v regióne rastie frustrácia v dôsledku toho, čo oni vnímajú ako absencia záujmu zo strany Európskej únie. A vyjadrenia podobné tomu, ktoré niekoľkými dňami predniesol albánsky premiér Edi Rama o tom, že Albánsko a Kosovo sa zjednotia buď v rámci Európskej únie, alebo inak, je treba čítať presne v tomto kontexte. To znamená, že bol vyslovené z frustrácie. Podceňujeme skutočnosť, že sa nám po 20 rokoch otvára téma hraníc na Balkáne.
tvárime sa, že to je bilaterálny problém. Ak niekto začne spochybňovať vaše hranice, to nie je bilaterálny problém. To je problém, na ktorý Európska únia musí razantne zareagovať. Ako znalec Bosny a Hercegoviny pôjdem ešte o krok ďalej a poviem, že ak politik Bošňa bojuje za menu hraníc v prospech Republiky Srbskej v Bosne a Hercegoviny, tak to už naozaj niečo. Mimoriadne znepokojivý vývoj sledujeme v Macedónsku. Krajina momentálne kráča od Európskej únie a nie k Európskej únie. Boli vznesené veľmi závažné obvinenia zo strany líderov opozície. Ja zase nevidím našu reakciu. Takéto Albánsko je kandidátskou krajinou Európskej únie. Nedávno politickú krízu v Albánsku vyriešili poslanci Európskeho parlamentu. V súvislosti so súčasnou politickou krízou v Macedónsku sa zase hovorí o tom, že by Európsky parlament mohol vyslať svojich členov, aby to riešili. A ja si kladiem otázku, na čo sme podpísali Lisabonskú zmluvu? Na čo vznikal European External Action Service? Na čo máme Európsku komisiu? Tak ak nám naše krízy, politické krízy na Balkáne majú riešiť poslanci Európskeho parlamentu. Je najvyšší čas, aby sme upriamili pozornosť na tento región skôr, než bude neskôr, až budeme hasiť. Takým dobrým správom v európskom kontexte by som určite zaradil prípravu predsedníctva. Riešime už naozaj substantívne veci. Máme jasno ohľad rozpočtu. S našimi partnermi v TRIU diskutujeme o prioritách, kontinuálnom programe TRIA a o prioritách nášho predsedníctva. A už uložené prírodnosti sú výber loga a diskutovanie o mediálnej stratégii, internetové prezentácie a podobne. Len chcel by som aj túto príležitosť využiť na to, aby som apeloval na nás všetkých, aby sme každý v rámci a v mediach svojich možností pomohli šíriť posolstvo, že predsedníctvo Slovenska v Európskej únii je kolektívnou úlohou a kolektívnym vysvedčením celej Slovenskej republiky. Aby sa nám verejná debata o predsedníctve nezvrhla na to, že koľko sme dali za catering a koľko sme dali za chrát. Lebo žiaľ v tom smeru, ak to nezvrhne. No a vyložené dobrou správou v európskom kontexte je to, že môj prvý zástupca štátnej dámy Peter Kurian bol po zásluhe vymenovaný za špeciálne predstaviteľa Európskej únie pre strednú Áziu a teším sa z toho. No a na záver ten posledný blok, dámy a páni, to sú ďalšie aktuálne témy z roka 2014. Začal by som našou globálnou priorizovou agendou, a to je reforma bezpečnostného sektora. Tu sme boli v minulom roku veľmi aktívni. Viete, že Slovensko je stálny spolupredseda skupiny priateľov reformy bezpečnostného sektora v rámci Organizácie spojených národov. V tejto pozícii sme sa angažovali pri tom, že bola schválená historicky prvá rezolúcia bezpečnostnej rady OSN k téme reformy bezpečnostného sektora. Podarilo sa nám preniesť túto tému aj na pôdu OBSE. Bola vytvorená skupina priateľov reformy bezpečnostného sektora v OBSE Slovensko, kde je predsedom. A veľmi intenzívne sme komunikovali tieto témy s africkým kontinentom, kde je tá urgencia reformy bezpečnostného sektora najvyššia. Mali sme v novembri dve veľké podujatia, Addis Abebe a Nairobi. Ďalšou dôležitou témou, ktorej sa nemôžem ani nechcem vyhnúť, je naše predsedníctvo vo Vyšehradskej skupine. Hovoril o tom aj prezident republiky, aj predseda vlády. Ja len chcem povedať ešte raz, že sa ukazuje čoraz intenzívnejšie, že Vyšehradská štvorka je životaschopný a užitočný formát. Platforma na dobrú koordináciu a komunikáciu, výmenu názorov vnútri, ale aj smerom navonok. Mali sme už 5 veľkých ministerských podujatí vo formáte V4+, mali sme stretnutie s Južnou Koreou, so Spojeným kráľovstvom, so štátmi Západného Balkánu, v tomto roku s krajinami nordickými a baltickými krajinami, a
o niekoľko týždňov nás čaká stretnutie vo formáte V4 z krajiny východného partnerstva aj za účasti niektorých ďalších kolegov. A osobitne chcem v kontexte vyšerácej zborky spomenúť rastúci význam Medzinárodného vyšerácieho fondu, ktorý je dnes naozaj veľmi efektívny nástroj našej spolupráce s partnermi a pomohol svietiteľným značkom V4, za čo patrí veľká vďaka aj riaditeľke Karlovi Osterovej. Rovnako tak chcem spomenúť pozornosť a úsilie, ktoré sme venovali tomu, aby sme posunuli dopredu rokovania o uzavretí dohody o transatlantickom obchodnom a investičnom partnerstve, alebo TTIP. My na Slovensku vnímame ich strategický význam z hľadiska posilnenia transatlantickej väzby a rovnako tak jej hospodársky význam, jej potenciál naozaj posilniť hospodársku spoluprácu medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi a vytvoriť nové pracovné príležitosti. Konštatujeme, že rokovania v minulom roku napredovali pomalšie, než by sme si priali, ale veríme, že sa nám podarí celý proces rokovaní ukončiť ešte pred skončením mandátu súčasnej administratívy vo Washingtonu. No a medzi významnými momentami minulého roka chcem spomenúť aj pokračovanie môjho pohľadu veľmi dobrej a veľmi užitočnej spolupráce medzi našim rezortom a mimovládnymi organizáciami, ktorých vnímame ako partnerov, ako konštruktívnych oponentov, tvorivé diskusie. A dovolte mi spomenúť asi najviditeľnejší príklad úspešnosti tejto spolupráce s Slovensko-atlantickou komisiou už o niekoľko týždňov, konkrétne 19. až 21. júna, budeme organizovať 10. ročník konferencie GLOBSEC a chcem vyzvihnúť aj Tatra Summit, ktorý organizuje Centrum pre európske záležitosti a ktorý sa už takisto úspešne etabloval medzi dôležitými podujatiami. A samozrejme, nemôžeme spomenúť to, že 2015 je rok, 15. rok rozvoja, to znamená, naša spolupráca momentálne je nasmerovaná do značnej miery na trajektóriu edukácie a podpory rozvojovej politiky. Takže, dámy a páni, bez ambície, ako som povedal na začiatku, by vyčerpávajúci som chcel upriamiť vašu pozornosť na to, čo ja vnímam ako hlavné momenty uplynulého roka. Nie je pochyb, že tento rok 2014 mal zásadný dopad na našu zahraničnú bezpečnostnú politiku a teda aj na činnosť nášho rezortu. Nie je pochyb, že výzvy, ktorým sme čelili v roku 2014, pokračujú a čelíme im aj dnes a zdá sa, že im budeme čeliť aj v nadchádzajúcich mesiacoch. Ja by som si prijal, aby sme v roku 2015 konali viac preventívne, to znamená, aby sme viac riešili príčiny a menej následky. Prijal by som, aby pri našich aktivitách sme plánovali viac než len jeden krok dopredu a predovšetkým by som si prijal, aby sme viac a lepšie komunikovali, pretože základom každého riešenia je dialog. A dialog znamená nielen počuť, ale počúvať sa, rozumieť, snažiť sa pochopiť. Úplne na záver mi dovolte neskromne povedať, že napriek všetkým krízam a výzvam, ktorými sme v minulom roku čelili, som presvedčený, že celková bilancia výsledkov slovenskej zahraničnej politiky za uplynulý rok je pozitívna. Slovensko bolo objektívne neprehliadnutelným medzinárodným hráčom napriek tomu, že domáca optika sa snaží túto skutočnosť často prehliadať. A chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa na tomto výsledku podielali. A rovnako tak mi dovolte poďakovať SFP a mojim spolupracovníkom za prípravu organizáciu tejto ročnej hodnotiacej konferencie. Ďakujem vám. Pán minister, za konvenčný kritický brainstormingový prejav, tak ako ho poznáme našich rozhovorov s tebou v tomto dome. Kladieš mnohé otázky, možno i nepríjemné, ale legitímne, pred ktorými sa možno niektorí snažia uniknúť. A to je, myslím, že dobrý návod na diskusiu a určite aj u vás, pán minister, viacej otázky otvoril. Trošku liberalizujem prístup pána profesora, ktorého si veľmi vážim.
pretože viem, že pán minister má rád diskusiu, aj názory oponentné, to znamená, chceme žiadne takú referáciu, ale chcete si ja nepočujeme váš názor a váš prezident. A samozrejme poprosím vás, aby ste sa predstavili do tého, ktorý tu je prichádzať. Takže nech sa páči, to je otázka. Ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Jozef Budian, prechádzam z Pánskeho Mikuláša a chcel by som sa poďakovať za tým, že sme mohli dneska tu nabíjať na výpozícii. Naozaj kvalifikované názory stali sledenia štátneho traktora vrchovým predstaviteľom Slovenskej republiky. Mňa zaujala jedna myšlienka, je to pevne aj nová informácia, som sa dneska dozvedel, že ideme pomáhať Ukrajine v reforme bezpečnostného sektora. Chcel by som upozorniť na to, že UN Roster of Security Sector Reform Experts obsahuje len jedno slovenské meno. Takže ja by som si dovolil, pán podpredseda vlády, dnes pôjdeme na Ukrajine pomáhať tejto vlasti, či by nebolo vhodné z tohoto usporiadať jednu konferenciu, ktorá sa na to zamerá, práve na túto oblasť, aby sme to nepodnechali len na jednej alebo dvoch mimovládnych organizáciách, kde tam nie je predstaviť, ktoré budú rozprávať, ktorú ich napadne, ale to budú niekde počuli. Takže skúste, prosím vás, svoj len taký návrh zvážiť, či by nebolo možné takéto niečo ešte urobiť, než sa s tým pôjde naozaj na Ukrajine. Ďakujem pekne. Môžem vás ubezpečiť, že téma reformy bezpečnostného sektora je hlavne téma, ktorý máme veľmi silný vzťah a tu sme si povedať dneska len spomenul jedným globálnym lídrom. Ja by som bol rád, keby sme v tom rozdíli mali viac rozumie. Všetci experti sú plne vyťažení prácou pre ministerstvo zahraničných vecí, prípadne ministerstvo obrany, ministerstvo spravodlivosti eventuálne, ale a to podujatie k reforme bezpečnostného sektora na Ukrajine bude organizované našim ministerstvom, pod našou katedrou za tie roky, čo sa týchto téme venujeme, a to je roku 2007, čo máme naozaj veľmi solidné know-how. A ostatná správa generálna tajomníka OSN o dôležitosti reformy bezpečnostného sektora niekoľkokrát spomína práve Slovensko a našu úlohu na tom. Takže budeme radi, keď sa mimovládne organizácie pridajú a myslím si, že sa majú od nás čo naučiť. A budem rád, keď samozrejme aj vy a všetci ďalší, ktorí sa tieto téme venujú, nám poskytnete vaše vedomosti a zapojte sa do tejto. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Nech sa páči vzadu, za kamerami. Som študentom politológie na Univerzite Komenského v Bratislave a moja otázka smeruje na pána ministra po tej situácii na Balkáne, ku tomu v úvodzovkách súdu s kušným prachom. V súčasnosti môžeme pozorovať, že sa opäť stupňuje napätie medzi Chorvátskom a Srbskom. Takže moja otázka smeruje na vás, keďže ste pôsobili v tomto regióne. Ako môže slovenská diplomácia pomôcť v riešení tejto konfliktnej situácie, respektíve môže vôbec nejaké členské diplomácie pomôcť? Členská diplomácia môže pomôcť, pomáha, bude pomáhať. Máme na západnom Balkáne autoritu, predovšetkým tým, že sme vnímaní ako reálne existujúci pozitívny model, ako niečo, na čo sa tieto krajiny chcú podobať. Ako to postavenie si vážime. Našou pridanou hodnotou je, že sme si ten proces prešli relatívne nedávno. To znamená, že naše skúsenosti sú autentické. A že sme silnými podporovateľmi procesu rozširovania Balkánu alebo Európskej únie do Ukrajiny a západného Balkánu. Ale aj preto, že sme podporovateľmi a že sme si cez ten proces prešli a že vieme, ako boli, tak sme zároveň aj silní kritici vždy vtedy, keď vidíme, že niekto s prepáčením sa pláka. Lebo nerobí si pocit od svojho domácov. Ale od nás tú kritiku berú, pretože vedia, že je to dobre mienená kritika od priateľov. Atmosféra medzi Chorvátskom a Srbskom naozaj momentálne je komplikovaná. Ja by som to vysvetlil tým, že Chorvátsko je v zásade permanentnej voľbe kampane. Na
vykonali voľby prezidenta a čakali ich voľby parlamentu v tomto roku. No a ako to už býva zvykom, politici predvoľadného období strácajú súdnosť a prebiehajú sa v nedotvorných vyhláseniach. Takže dôležité je to, že reteriácie zo strany Belarusu sú umiernené, racionálne a naozaj vybalansované a že našťastie z výnimku jedného blázna, ktorý mal sedieť v háku a nie by dovolené, aby sa prekladal po belaruských uliciach, všetci normálni politici v Srbsku si uvedomujú, v akom kontexte tie vyhlásenia sú. Čo je dôležité pre nás z pohľadu Európskej únie je, aby sme nedovolili vytvoriť ďalšieho bilaterálneho spolu. To znamená, aby sa bilaterálne témy, ktoré nepochybne existujú medzi Chorvátskom a Srbskom krajom, existujú medzi každými susednými krajinami, aby boli vnesené do procesu, do prístupného procesu. A to tu musíme mať na dočinu. Ďakujem pekne. Sa páči, máš už otázky? Sa páči, máš už. Ďakujem pekne.
Jozefa Šokarský, moderátor z predchádzajúcej diskusie o Ukrajine. Ďakujem pekne. Pán minister, ja by som sa chcel spýtať na otázku, ktorá rezonovala v tom predchádzajúcom paneli venovanom Ukrajine a zostala v zásade rozštiepená. A tá otázka sa týka vytvorenia informačnej stratégie, čo sa deje na východe od nás. Podľa Lubomíra Reáka, on si myslí, že to bola médií. Ľudia z tej expertnej komunity skôr tendovali k tomu, že si myslia, že štát v tomto prípade by mal vytvoriť nielen tento rezort, ale aj prierezovo aj iné, lebo je to úplne nová situácia, čo nie je len zahranično-politická, ale má aj bezpečnostnú dimenziu. Školy by o tom viacej mali, že či by nebolo dobre, podobne ako premiér hovoril, že vytvoriť nejaký informačný systém o Európskej únii, vytvoriť nejakým smerom, ako čítať túto situáciu, ktorá do istej miery zneistiuje populáciu. A v tomto smere zaznela pomerne unizono kritika rezortu obrany, že či by na budúce nebolo dobre, keď bude hodnotiaca konferencia prizvať trochu aj ich, lebo experti hovorili, že nikdy nebola tak zlá komunikácia medzi expertnou komunitou a ministerstvom obrany, ako je teraz, čo je pre viacerých pomerne prekvapujúce. A podotázka k tomu, či si nemyslíte, že Ukrajina samotná by mala robiť viacej, aby sme lepšie rozumeli, čo sa deje v Ukrajine. Takže budú
Polska, aký je na sebe ukazovať prstom, ty za to môžeš, že Minsky je Minsky. A nemali sme sa to dostať, lebo čo bude od toho. A pokiaľ mi sa to vrať, neviem, čo na to povedať. Súhlasím, mohli to byť, ja neviem, či boli pozvaní, neboli, ak neboli, tak je to asi aj chyba z našej strany, ale určite by tieto témy, témy bezpečnosti predovšetkým, sú nielen to vidieť. Teraz sme bezpečnosti, musíme to dať do úvahy budúcnosti, len teraz boli tie témy špecifické zase bezpečnosti. Nebola v paneli poznáme určite časť musím zvolať na budúcnosti. Šlo otázka, že či Ukrajina by mala ďalšie robiť tie komunikačné stratégie. Ukrajina potrebuje robiť viac komunikačné stratégie na vonok, ale aj to, aby sa predovšetkým dovnútra. Nie som ani v predvolebnej kampani, čiže pri plnej súdnosti
by som chcel povedať jedno veľké ďakujem. Ďakujem vám, vašim pracovníkom a spolupracovníkom, že spolu s SFPA sme mohli túto konferenciu organizovať, ktorú na základe tej atmosféry, ktorá tu dnes vládla, považujem za jednu najvydarenejšiu. Hoci mi neprichodí hodnotiť, to sa bude robiť určite neskôršie. A chcel by som vysloviť aj jedno želanie do budúcnosti, kde by som sa rád zachytil slov premiéra, kde povedal, že je rád, že sa založila tradícia, podľa mňa je tá pekná tradícia, a dúfam, že v tejto tradícii budeme môcť s ministerstvom ďalších rokov úspešne pokračovať a hodnotiť ďalších rokov zahraničnú politiku. Veľmi pekne. Ďakujem a teraz sa pozvám na ťažšiu výnamu. Ďakujem.